Každoročne koncom roka každý územný spolok Slovenského Červeného kríža odmeňuje svojich najaktívnejších darcov krvi. Stalo sa tak aj tento rok tradične v obradnej sieni mesta Žarnovica. Mali sme 16 darcov za 10 odberov bezplatných, ktorí získali plaketu doktora Janského bronzovú. Jedného sme mali strieborného za 20 odberov a dve dámy, ktoré mali 30 odberov, zlatú plaketu získali. Samozrejme boli pozvaní aj prvodarcovia, ktorých bolo len v tomto obvode 16. Žiaľ, nie všetci si prišli prevziať malú odmenu. Čo je na tom všetkom ale potešujúce, z roka na rok pribúda viac bezplatných darcov krvi. A čo je z roka na rok vidíme, že aj tým, že chodíme po školách, čo sú dve také celoslovenské akcie, čo je valentínska kvapka krvi pre mladých ľudí a študentská kvapka krvi. To už podľa toho názvu vieme teda, že v ktorom období. Na jar je valentínska, vo februári, marci a študentská je októbri, novembri. A podarilo sa nám spolupracovať vlastne so strednými školami, dá sa povedať, že asi všetkými v okrese. Robíme pravidelne dvakrát odber v Hodruši Hámroch a takisto v Žarnovici na bývalej teda drevárskej škole, strednej odbornej školy, kde máme pravidelne tých 25 darcov, čo si myslím, že je ako pekné číslo. Za 20 bezplatných odberov krvi u mužov, a teda striebornú Janského plaketu, tento rok v tomto obvode získal iba jeden darca, inžinier Peter Prudkaj. No a zlatú Janského plaketu za 30 bezplatných odberov u žien získali dve ženy, inžinierka Jana Juráková a Dana Gregušová. V podstate je to taký ozdravný proces, keď darujete krv, pretože aj slezina musí stále pracovať a je to dobré aj pre darcu. Takže človek vie, aké má výsledky, cíti sa fit, musí na sebe pracovať, musí dodržiavať určitú životosprávu, je dobré, keď človek sa hýbe, keď cvičí. Tak v podstate je to akoby také klbko, je to taký súhrn viacerých týchto aspektov. Čiže aj tá zdravá výživa, starostlivosť o seba ako o darcu, lekári vás k tomu tam potom motivujú, navigujú, sledujete si svoje parametre krvi a je to vlastne taká spätná väzba. Hlavne netreba sa báť, treba to vyskúšať, ísť prvýkrát. A už na tých transfúzných staniciach sú veľmi milé dámy, ktoré teda veľmi pomôžu a poradia, ako človek má vlastne postupovať. A ak by bolo zlé, tak ho budú ratovať. Celú slávnosť podporili a spríjemnili svojimi vystúpeniami aj žiaci základnej umeleckej školy a v závere nasledoval ešte slávnostný prípitok detským alebo klasickým šampanským. No a pre tých, ktorí chodia pravidelne darovávať krv, alebo sa práve v tejto chvíli rozhodli, že to po prvýkrát vyskúšajú, Slovenský Červený kríž v Žiari nad Hronom organizuje ešte v tomto roku jeden odber v našom okrese, a to v pondelok 26. novembra v základnej umeleckej škole v Novej Bani.